Keď si napríklad niekde, predstavte si situáciu, asi nejdete ešte sami do školy, ale niekto vás osloví, vy si idete a niekto vás osloví. Otočiť sa na toho človeka, hej, netváriť sa, že mňa sa to netýka, takže prvý krok alebo prvý deň bude iba veľmi jednoduchý, natočiť sa na toho človeka, jednu nohu dopredu, druhú dozadu, obidve ruky pred tvár. Nevyzerá to agresívne ani akčne. Cieľom tohto cvičenia je sa naučiť, že keď počujete nejaký treskot, buchot alebo na vás niekto skrikne, tak je prirodzené, že sa človek otočí a vníma, čo sa deje. Dáva pozor, čo sa deje vo svojom okolí. Dobre? Takže na toto si spravíme veľmi jednoduchý drill. Ruky postoj, ako sa správne postaviť, ako si dať ruky, vám teraz idem rýchlo vysvetliť a potom pôjdeme do druhej vysvetliť si a vyskúšať na ako správne zareagovať, keď ku mne niekto prichádza a bude povedzme okolo mňa krúžiť v rámci toho tréningu. Takže prosím. Nejde o to, aby sme sa postavili v boky, nemám to teraz rýchlo vysvetliť. Najdôležitejšie je, že ja keď som napríklad otočený chrbtom k nemu, on ma osloví, hej ty, takže prvá vec, čo musím spraviť, je normálne sa otočiť, aby som vedel, čo sa deje. V bojovom postoji sme preto, bojový postoj znamená, že jedna noha je pokrčená, aj druhá, špičky sú šupno, snažím sa postaviť tak, aby som bol na tých nohách pohyblivý, aby som videl ísť dopredu, dozadu. Ruky sú preto v tejto pozícii, dlaňou otočené smerom dopredu, lebo ja neviem, čo povedzme ten cudzí človek odo mňa chce. My sa nepoznáme. Takže mojou úlohou je najprv neutrálne, teda bez nejakých emócií sa postaviť a vedieť tie ruky mať pred sebou. Je veľa situácií, kedy v živote sa stane to, že ten obranca, ktorý je povedzme nejakým spôsobom oslovený alebo napadnutý, dovolí, aby ten cudzí človek k nemu prišiel veľmi blízko a stane to riešenú situáciu. Za chvíľku sa k tomu dostaneme, prečo toto není dobré. V prvom rade tento drill bude slúžiť len na to, aby ste sa naučili sa otočiť na toho človeka, čo k vám prichádza, ruky dať pred sebou. OK?